Reportáž o pestovaní zemiakov v Sene mala obrovský úspech a mnohí z vás sa ňou údajne inšpirovali. Preto sme sa do Telgartu vrátili, aby vám gazda ukázal, ako ich sadí on sám. Takto vyzerala úroda zemiakov v Sene u gazdu z Telgartu. Mimoriadne zaujímavá bola tým, že ju dosiahol bez orania, okopávania a úplne bez chémie. Celú reportáž nájdete vo videoarchíve RTVS aj na našej stránke Facebooku. Aj teraz po Veľkej noci je Kráľova hoľa nad nami zasnežená. Kedy sadíte zemiaky v Telgarte? Tak my v Telgarte sa držíme rád starých otcov a tie zemiaky dávame do zeme vždy až po 15. máji, aby neskorý jarný mráz im neublížil. A dnes to urobíme ale skôr preto, aby sme to ukázali aj divákom z Juhoslovenska, áno? Áno, veľmi radi vám to ukážeme. Ako má vyzerať pozemok, pôda, kam sadíme zemiaky v Sene? Je to viac menej jedno, ako môže vyzerať. Je takých viacej spôsobov. Aj na našej záhrade môžeme potom demonštrovať, že tá pôda pod tými zemiakmi môže byť v rôznom stave. Z našich skúseností ale vyplýva, že ak troška pôdu pohnojíte, aspoň mierne sa zbavíte tej buriny, tak je tá úroda o niečo väčšia, ale tí farmári, ktorí nemajú na to čas a majú veľmi zaburinenú záhradku, prípadne chcú zemiaky sadiť na zelenej lúke, aj to sa dá, aj to vrelo odporúčam. Za chvíľku ukážeme, ako sa na to ide. Takže tu je kvalitná, dobrá, prehnojená, kyprá pôda, záhradná a my si to pôjdeme ukázať na tú horšiu pôdu, áno? Presne tak. Čo tam bolo predtým? Predtým sme tu v zime mali ovce a pustené kravy. Avšak neboli tu veľmi dlho, ale je táto pôda udúpaná, nikdy sa nerilovala. Donesieme si seno, slamu, alebo je to jedno? Je to naozaj jedno. Ide o to, že to musí byť nejaký mulč. Kľudne by to mohlo byť aj nejaké staré lístie alebo nejaká senáž. Prípadne to môže byť aj seno, v ktorom je časť hnoja. Vidím tu aj kôpku konského hnoja, asi je vždy dobre prihnojiť. Ale áno, ak máte zbytočný hnoj, tak je dobré dať medzi tie zemiaky pod to seno, ale ak ho nemáte, nič sa nedeje. Šírka riadkov je 60 cm a vzdialenosť v riadku 50 cm. Najprv si ukážeme techniku, pri ktorej sa zemiaky sadia priamo na zem a až potom sa prikrývajú senom či slamou. Druhá technika je najprv položiť vrstvu sena, zemiaky ukladať do nej a následne senom zakryť. Druhá technika s dvoma vrstvami sena je vhodnejšia do náročnejších podmienok. Túto metódu používame práve vtedy, ak chceme sediť zemiaky tam, kde bola predtým zelená lúka. Tento spôsob je lepší kvôli tomu, že je odolnejší voči nabiehajúcej burine. To znamená, kde sme nemali búrinu, dávame zemiaky rovno na zem. Tam, kde bola búrina, dáme najprv seno, až potom zemiaky? Presne tak. Čiže dáme dve vrstvy sena. Aké sú tie vrstvy sena? Prvú vrstvu odporúčam asi 10 cm a druhú vrstvu by to mohlo byť tak od 20 do tých maximálne 40 cm, ale priemerne 25-30 cm. Aké odrody sadíte? My používame odrody, ktoré sú odolné voči plesni, lebo u nás v Telgarte veľa prší a je veľmi vlhko. Vašim divákom odporúčam pestovať také zemiaky, ktoré sú osvedčené v ich regióne. Netreba z toho robiť žiadnu vedu. Tie zemiaky, ktoré s úspechom pestujú v zemi, kľudne môžu pestovať aj v sene. Polievate ešte počas roka potom zemiaky?
My v Telgarte nie. Je možné, že niekde na južnom Slovensku by si to možno nejakú zalievku vyžadovalo, ale to už nechám na posúdenie divákov. Predsa ten mulč pôsobí ako clona proti slnečnému žiareniu, proti vysychavým vetrom, čiže predpokladám, že tá vlhkosť v tom sene bude pri najmenšom taká vysoká, ako je v pôde a možno aj vyššia. A opäť sadenie v spone 60 na 50 cm. A zakryť. Hotovo? Áno, hotovo. Seno, ktoré sme dali na zemiaky, ale nemá 30 cm. Prečo? V tomto prípade nie, lebo ako ste si mohli všimnúť, je to zlisované seno v balíkoch. Tam, keď diváci používajú takéto seno, tak naozaj nepotrebujú až tak veľa toho sena. Stačí podstatne menej. Toto je zrejme seno z vlaňajšej úrody, čo s ním? Toto seno som sa rozhodol, že už ďalej nepoužijem na pestovanie zemiakov v sene z toho dôvodu, že je tam veľa sporov, hub a plesní. No a keďže sme aj v takom vlhkom regióne, kde veľa prší a je veľká vlhkosť vzduchu, tak zrejme ten substrát by bol takou živnou pôdou pre tieto huby a plesne. Buď toto seno skompostujem, alebo použijem na pestovanie tekvíc, prípadne uhoriek.